Moc korupcie. Zákulisie nášho boja za lepšie Slovensko. Naším poslaním je znižovať korupciu a zvyšovať transparentnosť inštitúcií. Sledujeme mocných, presadzujeme riešenia a zapájame ľudí do verejnej kontroly. Poslanie Transparency International, Slovensko. Odklínanie krajiny. V čase vrcholiaceho mečiarizmu bola transparentnosť najmä cudzím slovom. Dnes boj proti korupcii hýbe krajinou. Súčasťou tejto zmeny je už vyše 20 ročia aj Transparency International. Veríš mi 100%? Spýtala sa v jeden novembrový podvečer 2016 Zuzana Hlávková, riaditeľa Transparency, Gabriela Šípoša. Od našej spoločnej tlačovky, kde opísali prešľapy Ministerstva zahraničných vecí pri zadávaní zákaziek slovenského predsedníctva v Rade EÚ, uplynulo len pár dní. Kauza naberala na obrátkach. Mediálnej pozornosti prispeli aj reakcie ministra Miroslava Lajčáka a premiéra Roberta Fica. Hlávkovú spochybňovali ako obyčajnú referentku. Predseda vlády rozprával o útoku na úspešné predsedníctvo a novinárom pokrývajúcim škandál nadával do prostitútok. Na kauze sme ďalej pracovali aj my v Transparency. So Zuzanou sme preberali mená jej bývalých kolegov na ministerstve, ktorí by mohli podvody potvrdiť. Komu z nich sa dá veriť a komu nie. A práve vtedy prišla Zuzanina otázka, ba možno až obava. Váhal som, čo jej povedať, lebo ja neverím bezvýhradne nikomu, priznáva s odstupom času Šípoš. Nik nie je 100% odolný voči zlyhaniu, lží či jednoducho prikrášleniu spomienok. My ľudia sme prosto takí. V čase, keď sa začali množiť pochybovači a zlomyselné osobné útoky, som však Zuzane takto odvetiť nechcel. Dodáva. Detaily kauzy sme navyše overovali niekoľko mesiacov od leta, keď Zuzana a jej kolega Pavol Salaj prišli za nami so svojím príbehom prvýkrát. Bolo to v čase, keď Fico označoval šance Lajčáka na zvolenie za generálneho tajomníka OSN za historický okamih pre Slovensko a pod premiérovými oknami v luxusnom komplexe Bonaparte daňového podvodníka Bašternáka vrcholili protesty opozície. Verím ti, odpovedal jej Šípoš v pomiernom zaváhaní. Zuzana sklopila zrak a vrátili sa k diskusii, ako presvedčiť úradníkov, aby sa ku kritike korupčných praktík pridali. Po odchode z kancelárie sa šli navečerať do nedalekej krčmy. Zhodou okolností v nej sedeli aj dve Zuzanine bývalé kolegyne z ministerstva, ktoré dlhšie nevidela. Obe boli z jej verejného vystúpenia nadšené a sľúbili ju podporiť. Pri vedľajšom stole bol na pive aj Miroslav Trnka, jeden z najbohatších Slovákov, spolumajiteľ softvérovej firmy ESET. Napíšte do našej nadácie, rád vás podporím, povedal nášmu riaditeľovi. O pár týždňov sľub splnil. Verili nám. Touto knihou chceme poodhaliť zákulisie fungovania Transparency International, jednej z kľúčových organizácií v boji proti korupcii na Slovensku. Prečo nám niektorí veria a iní nás nenávidia? Ako rozmýšľame, z čoho financujeme svoju prácu a ako meníme krajinu? Príbeh Zuzany Hlávkovej a predraženého predsedníctva sa stal jedným zo symbolov boja o spravodlivejšie Slovensko. Bez pochyby, najmä pre osobnú odvahu mladej úradníčky, ktorá sa odhodlala vzoprieť štátnej mašinérii. Počas vyše 20 rokov našej činnosti sa však stretávame aj so stovkami ďalších menších či väčších vzopretí. Všetky tieto škandály, kauzičky či odhalenia sú súčasťou väčšieho príbehu, na ktorého konci nie je nič menšie ako vízia Slovenska bez korupcie. Isté, nie sme naivní a tento cieľ zrejme úplne nedosiahneme. Budeme však spokojní, ak raz Transparency pre nedostatok práce a znudený tým zanikne. Žiaľ, dnes sme od pocitu nudy ešte veľmi ďaleko. Verejný záujem sa snažíme obhajovať na viacerých frontoch, či ide o odhaľovanie káuz, systémové riešenia a spoluprácu s tvorcami politík alebo analyzovanie dát odkrývajúce rozsah problému.
Pri tomto úsilí sa dostávame aj do konfliktov, ktoré okrem množstva podporovateľov priťahujú aj hlučných odporcov. Naraz sa tak stretávame aj s veľmi polarizovanými hodnoteniami. Od mimoriadne prajných označení za národnú inštitúciu a verejný majetok na úrovni Ladislava Chudíka až po hejterskú klasiku typu kolaboranti, čo za judášsky groš zapredávajú Slovensko. Korupcia nás podľa odhadov stojí 1 miliardu eur ročne, teda asi toľko, ako sú rozpočty ministerstiev financií a spravodlivosti dokopy. Za túto sumu by sa dalo každý rok postaviť 30 menších nemocníc. Tie peniaze nám nechýbajú iba v zdravotníctve, ale aj v sociálnych službách či pri opravách ciest, čoho dôsledkom sú aj mnohé predčasné úmrtia. Tragická smrť novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej nám ukázala, že odhaľovanie korupčných škandálov môže viesť aj na Slovensku k vraždám. Navyše aj kvôli kradnutiu, klientelizmu a nedôvere v štát každý rok opúšťajú Slovensko tisíce ľudí. Aj v najznámejšom rebríčku vnímania korupcie, zostavovanom centrálou Transparency, sa Slovensko dlhodobo drží na chvoste krajín Európskej únie. Ako je teda možné, že časť ľudí za snahou o systematické odhaľovanie korupcie vidí skôr akúsi kamufláž, alebo dokonca sprisahanie tretieho sektora, médií, elít či zahraničia. Aj keď si táto kniha nekladie za cieľ polemizovať s každým facebookovým atakom, cítime, že niektoré otázky si zaslúžia hĺbšiu odpoveď a vysvetlenie, ako Transparency funguje a ako náš boj proti korupcii vyzerá zvnútra. Napríklad, prečo slovenská Transparency rieši aj politicky citlivé kauzy, hoci v mnohých krajinách prenechávajú naši kolegovia tento priestor skôr médiám. A keď už, prečo sa prioritne nevenujeme Gorile, Bašternákovi či Kočnerovi, ale skôr kauzám prenájmu budovy Miklošovho kamaráta, skrývanie vlastníkov širokého váhostavu, financovania prezidentskej kampane Andreja Kisku či šafárenia v kičurových hmotných rezervách. Sú za našim rozhodovaním tiché dohody s médiami, neochota pohnevať si vplyvných politikov či nedostatok odvahy na veľké kauzy? Alebo skôr zohrávajú rolu naše rôznorodé priority, kapacitné možnosti, konkurencia pri jednotlivých témach či pridaná hodnota, ktorú dokážeme priniesť? Alebo je to ešte inak a nad niektorými škandálmi privierame oči, aby sme vyhoveli donorom? A ako je to s vplyvom amerického finančníka Georgea Sorosa na náš rozpočet a naše názory? Aj na tieto otázky ponúkame odpovede. Mimochodom, vývoj prístupu Transparency ku kauzám dobre ilustruje aj spoločenské zmeny v uplynulých 10-ročiach. V prvých rokoch sme oveľa väčší dôraz kládli na systémové zmeny, ako bolo napríklad prijatie a vylepšovanie zákona o slobodnom prístupe k informáciám, hovorovo známeho aj ako infozákon. Jednotlivým škandálom sme sa venovali iba okrajovo ich komentovaní v médiách a považovali sme ich skôr za symptómy zlyhávajúceho celku. Dnes je však Slovensko inde a v protikorupčnej legislatíve patríme medzi lídrov aj v rámci Európskej únie. Zverejňovanie zmluv, rozsudkov, tendrov, protischránkový register. Na druhej strane platí, že zákony a ich vymožiteľnosť, politická kultúra či dodržiavanie etických štandardov môžu byť dva odlišné vesmíry. A na tieto rozpory neraz dokážeme omnoho efektívnejšie poukazovať odkrývaním zlyhaní jednotlivcov či inštitúcií. Kľúčovým princípom je pritom snaha pristupovať rovnako ku všetkým, hoci si to neraz vyžaduje ochotu vstupovať do konfliktov aj s ľuďmi, ktorí sú nám názorovo bližší. To je výzva aj pre nás a priznávame, nie vždy v nej obstojíme ideálne. Je však niečo pravdy na výhradách, s ktorými rád kritiku odbíjal najmä niekdajší trojnásobný premiér Fico o pôsobení Transparency ako slúžky pravice v boji proti jeho vládam? V knihe sa zamýšľame aj nad ďalšími výzvami, ktoré čakajú Slovensko v boji proti korupcii. Sú už časy najväčšej korupcie za nami? Ako bojovať proti zneužívaniu moci v čase rozmachu dezinformácií? Máme sa ešte sústrediť na zmenu zákonov, keď už sme v mnohom dobehli či predbehli aj tých najlepších? A nie je tej transparentnosti už príliš? Až sa v nej stráca podstata? Zvnútra sa pozrieme aj na naše úspechy a zlyhania. Neskrývame však, že naše rozprávanie nie je nestranné. Autormi sú dvaja bývalí novinári
ktorí sa k Transparency pridali až v posledných rokoch. Prvé 4 kapitoly sú založené na hĺbkových rozhovoroch s kľúčovými tvárami organizácie a dôkladnej rešerši dobových dokumentov a mediálnych výstupov. 2 záverečné kapitoly sú priamym rozprávaním súčasného riaditeľa, ktorý organizáciu formoval posledných 11 rokov. Podobne ako pri ďalších dielach využívajúcich autobiografický prístup, aj nám hrozí, že niektoré nami opisované situácie môžu ich aktéri vnímať odlišne. A ešte poznámka k určite neprehliadnutelnému stvárneniu knihy s otvormi naprieč celým textom. S nápadom prišiel grafik Martin Bajaník, pre ktorého trojica dier symbolizuje našu hlavnú hodnotu, teda priehľadnosť, alebo inak transparentnosť. Na tomto vyhotovení nás ale zaujali aj ďalšie interpretácie, ktoré prináša. Okrem dier, ktoré vyleptáva korupcia, sa takmer okamžite objavila aj asociácia na otvory po guľkách, ktoré v spoločnosti volajúcej po lepšom Slovensku zanechali strely vrahov Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Postupne sme nachádzali aj ďalšie, viac či menej skryté významy. Nádejame sa, že aj tento nápad pomôže čitateľom pristupovať k nášmu príbehu s otvorenou mysľou.